Ahojte, konečne nastal ten deň, keď sa vydávame na dlho očakávaný výlet do Rumunska. Idem ja a Peťo, ideme na 6 dní, dopredu nemáme nič zajednané, takže berieme aj výbavu na stanovanie, keď by bolo potrebné, ak sa nám nepodarí nájsť nejaké adekvátne ubytovanie. Dneska nás čaká iba presun cez Maďarsko, ideme na ranč Upitláka, ktorý asi všetci dobre poznáte. Tam si skúsime dohodnúť aspoň spanie v stane, keďže chatky boli objednané už 3 týždne dopredu, keďže aj vy v Čechách máte štátny sviatok, tak ste to využili na predĺžený víkend. Takže dneska nebude veľmi čo kamerovať, ale aj tak sa na to veľmi tešíme. Motorka je pripravená, plne naložená. Beriem toho určite viacej, ako budem v skutočnosti potrebovať, ale je to náš prvý výlet, tak nikdy nevieš. Už iba počkať na Peťa a môžeme vyraziť. Pepo! Čauko! Ideme na to. Ideme na to. Čaute. Čauko. Čau, šťastnú cestu. Dnes nás čaká 490 km prevažne po nudnej maďarskej diaľnici. Večer končíme na ranči Upitláka a toto video natáčame pre nás, pre našich blízkych, aby sme mali spomienku na naše zážitky. Takže nečakajte od nás nejaké faktografické informácie o tom, koľko ľudí zahynulo pri výstavbe tej či onej cesty a aká hlboká, vysoká je priehrada. Ideme na Komárno? Áno, je. Dobre. Dobre? Komárno, za Komárovom, doľava za tým mostom a už na diaľnici. Alebo ideme Székesfehérvár a tam Nie, to je zle. Dobre sme. Dvíhací most? Si hovoril. Nič, že dvíhací most. Ja raz v živote som ho videl otvorený, keď som slúžil tú vojnu. Aha. No. No za chvíľu sa rozlúčime so Slovenskou republikou. A ja už opúšťam rodnú Hrudu. No, ty to už mám za sebou. A ja to mám teraz. Tak. Vítaj Maďarsko. Povedz dojmy z jazdy. Zatiaľ to vyzerá veľmi sľubne a príjemne. 200 km za nami, prvá prestávka. Dáme si kafičko, vecko, vodičku a možno, že vydržíme aj po hranicu. To bolo všetko? Už sme v Rumunsku? Už sme v Rumunsku. No tak cítim ten vzduch. Dávid, už sme tu, píšeme ti práve WhatsApp, aby si vedel, že sme prišli. Mama rezníky, díky, super. Hello. Tam niekto býva v Maringote. Počkaj. Môžem ísť sem takto? Môžeš, keď chceš.
A ty na tom to pivo na tom slnku to nie? Pivo na tom slnku je úplne najlepšie. Čo? Všetci tam pôjdu na tie prvé raňajky, tak sa to vybúcha a potom bude pokoj. Oni budú teraz kmitať jak blázni, keď sa tam príde 17 ľudí na raňajkovať. Tak budeme... Máme čas ešte. Presne tak. Máme čas. Dobre, nič ani nezožralo. No. Kakauko. Podrž prosím ťa pohár. Počkaj, to vylej. To je byť kvalitka, to je teda neskúka. Dužina. Dobre? Dobrú chuť. Jaká mňamka. No. Dobrú chuť je tebe. Už zatiaľ odchádzame. Za 3 dní sme späť. Presne jak na tých videách. Teraz vychádzame my odtiaľto. Áno, presne. Po fantastických raňajkách nás dnes čaká 250 km cez Národný park Apuseny. Dáme si asi 1 000 000 zákrut, 2 priehrady a večer končíme v meste Sebež, kde máme dohodnuté ubytovanie, aby sme ráno svieži začali čo najbližšie pod Transalpínou. Teraz som to prehnal, pri tom kríži pozor, je to také zákrutovité. Už som zbadal. Trošku som to tam dojel. Už som sa videl na roli, ty kokos. Smrťka mi prešla po chrbte, ty vole. Miestny Venca Konopník. Aha. Presne aj s bydlami, so všetkým. Pozri. No, čo ti je? Aha. No, známo. No. Aha, napravo. Čo ti drbe, aké domy majú? No. Asi sa dobre v škole učili, tak majú. Tá bola dobrá. Až to. Poršátko. Koníky. Oj. Prdol som. Nesprávny čas si stredol. No. Aha, tam praň, aha.
No ja vidím. Ideme cez ten prístav, cez ten múr ideme. Ideme po hrázi. Máš zapnutú kameru? Mám. Jasne. Čo sa tu je nejaký sviatok asi? Dievčence, chlapci, cestre cesty. Krása. Aha, Braňo, tuto. No, môže byť. No, zastaňme. A tam bude miesto, no. Aha. Lietadlo, aha. Dobre, tak pripravené odletieť na tej rotíne. No. Dnešné ubytovanie v hoteli Fan skromné, ale v hotelovej reštaurácii robia dobrú pizzu a motorky máme pod oknom. Takže dneska je nedela, dneska sme spali v meste Sebeš, sme najedení, motorky máme natankované a dnes nás čaká prejazd cez Transalpinu. Máme dneska krátky úsek, asi 220 km do cieľa, takže si to užijeme a dúfam, že počasie nám vydrží, aby sme mohli urobiť nejaké pekné panoramatické fotky. Tak ako som povedal, dnešná trasa bude merať 220 km, Transalpína bude vynikajúca a ubytovanie máme v nádhernom prostredí, v ubytovaní na 2 kolesách u Datky a Ďura. Ale všetci nás predbehnú, ale ostane. Takže tento langoš neodporúčame. Asi posledný krát sme to dali. Hrozné. Aj keď na jedlo sa nehovorí fuj, ale toto bolo brutálne.
Dám ešte Pinďovi. Pinďo, poď si, poď, ideš? Není z toho nadšený, keď to tu žere celý život. Malé cicku. Čau, čau. Aj nevieš, pozri sa, kde si to dal vedľa Kesanov. Kde? Kesa. Dobre. Kometice. No. Blízko rodáci. A tu je nové mesto nad Váhom. Pítr, kurva. Najviac je tu Čechov, ale možno, že dneska vedú aj Slováci inač. Sebe tie auta z Nového Mesta nad Váhom, tam tá Dunajská streda. Tak idem vedľa teba. Môžem tu vedľa teba? Jasne, jasne. To pôjde. Je to tam, baby. Aha, nepozrieme tu. Neviem, môžeme tu. Ako nechcem nič kupovať, ale keď chceš nejaké darčeky, tak nájdi miesto. Poď, ja som fotku do toho oného riu. Tak poďme hore, veď. Hore. Dobre, nepoznáme sa od niekiaľ? Dobrý, si tu. Ja som tu tiež, no. Môžem ísť, Peťo? Pravda, že? Pravda. Pravda, aj. Petrosany, 29 km. Tu máme ísť doľava? Áno. Transalpína, potrebujeme dať nálepku. Aha. Dobre. Perfektné. Super. Okay. Ježiši. A do... No nejak sme neustáli. No myslel som, že tá cesta ide rovno. Ja. Úzky. To ti jebe. Čo robíš? Aha, somárik. V strede cesty. Jeden tu Počkaj, a... odpoj. Ja ho odfotím. No do... Počkaj, ja to odfotím. Nie, že ma odkopne. Ideme? Môžeš. No tak. Púšťa nás.
A zima je tu. To čo? Ja, to je gesto na môj fotku? To som nevedel. Ukážku si ma ja. To je aká funkcionalita? Vidíš to, na čo sme došli? Čo ma nenaučíš? Musíš prejsť 1000 km, aby si na to došiel. Užívaš si to? Jaj, krásne. A nemôžem uveriť tomu, že som tu. No? Že tu vozíš? Triciatka. No, trošku to prešvihol. A ja za tebou. Hej. A tak púšťali ma, myslím si. To tak vyzeralo, čo? Vyzeralo tak, že idú moc pomaly na to. To sa nedalo nevyužiť, no. Hello. Aj hejte nemá ruky. Rukavice. A tým sírom, aj to by som aj ochutnal. Sračku 800 km od domu. Zastavili sme na jednu kávičku, lebo už máme toho asi na dneska dosť. Hodina do cieľa. 30 stupňov. Takže nám to padne voľko teraz. Ahoj. Nech sa páči. Ahoj. Zdravím vás. Dobre, tak sa ubytujte a potom na pivku a na večeru tam. OK. Takže ideme sa ubytovať, pozrieme sa, ako to vyzerá, ale vonia to novotou, takže bude to pekné. No. To je funglovka všetko. Izbička. Práve ako
akurát pre nás v pohode. Sociálka. To vyzerá, keby sme tu boli prví. Klobúk dole, super. Motorky pod oknom. Rado žiť, ideme na to pivko. Jo? Odchádzame z dnešného ubytovania, dneska nás čaká Transfagarašan, takže dúfam, že nejakých medveďov pofotíme. Pripravení sme, sprej na medvede máme, keby tam bola zápcha, ostaneme tam niekde vysieť, takže aspoň aký taký pocit istoty, aby sme mali. Už len Peťa počkať a odchádzame. Bolo tu super, budúci rok sme tu určite vo väčšom počte. David, Bruno. Dnešok bude zlatým klincom nášho mototripu, prejdeme si legendárny Transfagarašan, pofotíme množstvo medveďov a večer spíme v meste Sigishoara, ktoré malo byť rodným mestom Vlada III, a.k.a. Drakulu. Dali sme si krátku zastávku pod Transfagarašanom, obliekli sme sa, lebo tam bude trošku zima. A vymenili sme karty v kamerách, aby sme mohli zachytiť nejakých tých mackov, na ktorých sa veľmi tešíme, takže snáď nám to bude dopriate. Ty kokos, jaká jama je dole. Jak sa zlako. Až ma v ryti pichlo, keď som to uvidel. Však ja sa pozrieť dole, hovorím, asi môj smútok. Ty vole, to je kaňon. Nechoď tak blízko. Tam hore, aha. Aha. Tady pôjdeme. No? Tady idú auta. No tam je ten tunel. To je krásne. Ježiš, to sú hory, ty brďo. Môže byť. Môže byť, dobre, dobre. To vyzerá byť krajšie ako Transalpina. Asi všetko má niečo do seba. Takto je to oveľa lepšie, keď máme voľnú cestu pred sebou. Auta. A pravda. To som dneska nepoužil ešte. No dneska prvýkrát teraz. No? To má jak hovado. Ani hovno nevidím s týmito svetlami, ty kokos. No a tuto za týmto tunelom, Peťo, hneď sa šmykneme tam doprava, čo hovoril, že hneď doprava je odbočka. Áno. Skúsime to tu fúknuť. Dobre. Že 5 metrov za tunelom hovoril, ak to nebude obsadené. A tak asi som to neodhadol. Ježiši Kriste. Ježiši Kriste. Až to pichá v kolenách, ty brďo. Ty vole.
Peťo, ten tunel je zavretý. Prosíme, tu nie sú žiadne auta, to není možné. Si zober, jaká premávka bola. No zatiaľ tu nič není. No. To bude. Aha, je tu, Ježišmaria. Vidíš ich? Poď, aby som bola ja v zábere na tvojej kamere s ním. Počkaj. Ďalší ide. Rovno pri tabuli nekrmiť. Som tam, Peťo, urobi fotku. Počkaj. Máš. Ďakujem. Aha, tu ide na ceste, Peťo. Ten mladý. To je jak taký vlčiak, nie? Aha. OK, thank you. Aha, tu je. Ježiš, aká krásna krajina, pozeraj na to, Peťo. No. Awake, Romanian from your deadly sleep so deep, where barbaric tyrants sank you in despair. Now never forge a fate that's yours to keep, one that makes your cruel foes bow down in fear. Now or never prove to all the world around that Roman blood still pulses through our veins, and in our hearts a name forever crowned, triumphant in our chests where glory reigns. Awake, Romanians, shake off chains that bind the scourge of foes who sought to crush your soul. Now or never, climb to horizons kind, where enemies will kneel before your goal. Press, lift high the cross for this holy fight, an army blessed by Christ the pure and true. Better death in battle under freedom's light than live as slaves, our destiny renew. Awake, Romanian, from the slumber grim and cold, where tyrant dreams have left their bitter mold. Now or never, seize the future bold and chase away the shadows of the dark. From ancient roots, our spirit rises high, unbroken through the storms of history's tide. We stand united neath the endless sky, defenders of the land where heroes died. No more the yoke of foreign rule we bear, our voices rise in thunderous proud refrain. For liberty we'll fight without a care, and build a nation free from every chain. Tam sú tie tunely hore. Počuť, to je zatvorené. No títo všetci išli hore a už idú naspäť dole. No. Tak buď tam počkáme do 6, aby ho otvorili. A keď nie, to je 4 hodiny. A keď nie, tak zbehneme dole a musíme sa niekde ubytovať. Tu, na tejto strane. Čo iné nám ako ostane, veď. No je to tak, je to tak.
asi to bude zavreté, keď nás tu sa točia. Nie? Ale musíme k tomu prísť každopádne dopredu. To spravíme. Čo povedal? O 7 ich času to otvoria. Večer o 7. Večer naisto, možno skôr. Čo spravíme? Musíme ísť dole, no čo? Zhodneme sa Ideme- dole, že... Ideme sa niekde nájsť. Tak poď. Máme menšiu komplikáciu. Transfagarážan je zavretý prechod, lebo sú tam nejaké preteky aut alebo čo. Takže volíme náhradný program. Ideme sa tu dole nájsť pod kopcom. A čakáme, majú to otvoriť o 6 alebo o 7. Alebo ráno, alebo zajtra. Alebo ťažko povedať. Takže dáme si nejakú ňamku a skúsime to za hodinku, za 2 možno. To ponáháňa nás. Čo? Hej. No to je aký malý, nie? Pozri na mňa. Peťo. OK. No, poď, druhajme. Ježiš, jaký veľký medveď tu je. Keď transfagarážan bol zavretý, napriek tomu, že sme boli hore, zišli sme dole, naobedovali sme sa, zišli sme úplne až do dediny pod priehradu, dotankovali sme palivo, Peťo robí nejaké potrebné úpravy na batožine. Trošku sa občerstvíme a teraz to na jeden ťah prejdeme až na druhú stranu, takže máme čo robiť. Ale my to dáme. No jo. Dáme to. Peťo má medveďov toľko, že ani v Bojniciach nevideli toľko medveďov. Priehrada tretíkrát dnes. Mokrí banditi smerujú tam hore do dažďa na sprchu. Neuveriteľné, že žere žihlavu, ty vole. Ja si idem preč, lebo náhodou preskočí ten plot, už nechcem, už bojím sa. Do pitvora, nech nejde cez cestu, kurva. Vyzerá to hore takto, takže si netrúfame ísť bez nepremokov, takže povinná modná prehliadka. Ale aký sme slušiví v tom. Toto sú tie vráta, čo sa zamykajú, že? Pozri sa, iný svet tu dole. Ty si ideš dole? Fagarážan. Sme tu. Dievčatá, môžem, nemôžem?
Peťo, ideš. Strelec. Japonka to na Tesla, čo to je? Čože? Tesla sa hanbí, Tesla rekuperuje doby a baterky. Ty skončíš pri GS. No? Keď urobia GSO pre hobitov, tak potom si môžem kúpiť GSO. Čo ja môžem takýto dubák na GSO? Nedočiahnem z neho ani keď sa spustí podvozok dole elektronicky. No jasné. Vôbec. Ej, kaňar foto bude. Kaňár foto. Jak sa mi šmykla motorka. Nestačí môjho pruh. Ty háš. Ja, my ideme dole kopcom, tak ešte to dávam, no. Aby ti brzdy stíhali. No. Peterku, čo je? Teda nezbestil? Ako? Nezbestil sa do svojho pruhu. Som skúšal niečo. Jepenči, no už som si rozkrehol zem. Roztrhol som si tú galošu, čo mám na topánke. Áno. Normálne sa mi špička dotkla a nemám ich vyčapkané, normálne sa mi špička dotkla o zem, ty vole. Už to preháňame. Ale nesťažujem sa. Tak opatrne ideme. Ideme úplne opatrne, no. To šuchol. To bol ja. Ale čo to je? Tam sme boli. Odtiaľ sme prišli. Za 20 minút sme tu. Potrebujeme dať čo zjesť, tak sme sa rozhodli, že využijeme motorkárske zásoby z najhlbšieho kufra, voľa čo si uvaríme. Asi by sme mali zvonku. Je tu dymový senzor, bude to vidieť, ťažko povedať, ako či sa to dozvedia, ale keď budeme počuť hasičov. Plyn, ne? Cítiš to? Patince. Nech sa páči. Bude to trvať dovtedy, kým bublinky nevídu. Pites. A to neobaril. A ty si tam položil toto. Ja si tam položím toto. Aha. Tu mám tento super zdravý chleba. To vyrábajú pre astronautov, on vydrží USA style. To vydrží až na Mars a späť. Čo mi to dala pani máma? To je sladké. Tak to je pita. Čo? Pita. To má byť sladké? Áno. Fakt? No. V tom by som si dal maslo a je to hotové, ako koláč. Mám skvelý nápad. Pozri, aká klobása. Všetko dáme. Ideme teraz mrknúť rodný dom Drakulu. Peťo si chce vyskúšať jeho papučky, detskú posielku pozrieť a potom skúsime ísť Salina Turda. Všetci ste tam už asi boli, ale chceme si to aj my zo svojho zoznamu odfajknúť a vidieť to na vlastné oči, je to asi iné ako na videu, takže si to pozrieme.
a večer spíme znovu u Pytláka a tentokrát sa nám podarilo zajednať aj nejaké ubytovanie, čiže nebudeme v stane túto poslednú noc v Rumunsku, ale vyspíme sa u nich v chatke, takže dneska na pohodu, nikam sa neponáhľame. Pekne som to zhrnul, musím uznať, ale pre upresnenie dnes nás čaká dietných 200 km po pomerne nezáživných cestách. Máme tam 2 zastávky, ale zo všetkého najviac sa aj tak teším večer na renčinu pizzu. Thank you! Bye bye! Ideme? No poď. Ostro doľava. Jako, to je pre peších, či? Tam je rampa, aha. Hrozná vec sa stala, ideme pozrieť Drakulu, ale niekto nepovedal, že to je do kopca. Ale nie je to nebezpečný kopec. Není. To je prvýkrát dneska, čo musím ísť z komfortnej zóny a niekam ísť pešo, fuj. A druhýkrát bude tá baňa, tam sú stovky metrov chodieb. To bude tragické pre mňa. Čo si pýtal, nie? Kúpil by som Monike. Pozri sa, jak tam trčí hlava toho jelenia. Nakreslený a mám počít si. Myslím, že môžem odporúčiť navštevu starého mesta Sihišoara, ale čo sa týka rodného domu Vlada III., tak tu si ušetrite to vstupné a radšej si dajte niekde na teráske chladené pivko, lebo navšteva tohto múzea určite nestojí za to. Je to ako púťová atrakcia z 80. rokov niekde v Maringotke. Fakt nie. Vândută! Pământul ei a fost apărat cu sânge, nu cu aur. A tento vyzerá jak Jarek Nohavica. Aha. Măria sa! Poď prejdeme dvaja, nie? V najhoršom nás vyhodia. Vieš, čo som nezobral? To a leťak. Tak choď už. Aha, tu je zakázané motorkám. Vidíš to? No keď tu tie babky prešli, tak to prejdeme aj my. Galéria Franz Jozef. Jožef, to bol Maďar. No. Peťo, pozri to, po tých drievkách ideme celý čas. No takže to nemali. A tam to majú bezpečné. A ty už tu bude padať, už tu je. No bezpečné, predsa sú to ľudí. Ježiš, to je strašidelné. Ideme sa počúrkovať. Nie. Ale vieš, čo urobíme? Pozri na to. Pozri na toto. Tu sú samé nálepky, takže... No.
Pozri, jak sú nahnutí tí ľudia tam vzadu, keď sedia. Pozri sa, som sa už dosral, keď som bol tak blízko vody. Sikeresen terveztek egy darab liftet a ilyen sóbányába. Jó, van, ne is tudj. Mert én neked valahogy mindig meg kell találni azt a problémát, ami csak neked probléma. Pomaličky vychádzame z bane. Zábery tentokrát nebudú nič moc, pretože som točil len na telefón a nie je bohojakej kvality ten záznam. Pôvodne som mal v úmysle urobiť pekné zábery na kameru, ale dvakrát ma pani upozornila, čo ma tam stretla, že je zakázané z nejakého dôvodu tam natáčať, takže vyzerá to tak, jak to vyzerá. Nevadí, všetci ste to videli už 100-krát lepšie spracované z tejto bane, takže my len tak poskromne. Trasu zo Solnej bane po Pytláka som síce natáčal, ale bola to úplne obyčajná, nudná štreka. Najzabavnejších bolo posledných asi 10 km už pred samotným rančom, sú tu takéto lesíky a tam sa dá fakt vyblbnúť. Je tu minimálna premávka, takže najviac sa treba bať nejakého psa alebo somára za zákrutou, ale aut je to fakt málo a toto ma tu asi neprestane baviť. Dnes sa ešte tešíme na večeru, Peťo si vysníval pizzu, tak dúfam, že nám ju Renča spraví a už sa len dobre vyspať a tešíme sa zajtra ani nie tak na cestu domov, ale na domov na rodinu. Zdravíčko! Keďže je stred týždňa, v kempe sme len my dvaja, ale stačilo Renče spomenúť, že sme sa cez deň tešili na pizzu, neváhala ani sekundu a hneď sa ponúkla, že rozkúri pec a zamiesi nám cesto. Trošku nám to aj bolo ľúto, že ju obťažujeme a pridávame jej zbytočnú zdĺhavú robotu, ale keď už to bolo raz vyslovené, už sa nedala zastaviť. Po príjemne strávenom letnom večeri prišla v noci taká búrka, akú som dávno nezažil. No a spadla motorka, musel som ju postaviť. Ale. Bol veľký vietor, ak bola prikrytá asi veľká plocha, tak ju zhodila. Ďakujem pekne. Čau. Čau, čau. Čauko, čau. Záverečných 470 km z nášho 6-dňového putovania, z toho 150 v tomto daždi, ale dnes nám náladu nič nepokazí. Ideme za rodinami, tak nech nám to ubieha. No Piťu, kde si? Počkaj, tak musíš si dať rukavice. Boznek. Ale no, Vária fíjam. Rumúnsko za nami plače, že odchádzame. Držia tie gumy. To je jaká krásna cesta, ty brďo. No, čo dobre, že nám povedala o nej. Pozor, tu je blato. Pozor, pozor, pozor. Tak chvíľočku vyjde slniečko. No, či si istý? Áno. Peťo, a si doma, Peťo, Peťo, ej! Takže po 6 dňoch po nášho putovania sme konečne na rodnej Hrude.
Odjazdili sme zhruba 2200 km, všetko bez závady. A cieľom našej cesty bolo vyskúšať si, či to dokážeme my ako dvaja amatéri odísť takúto porciu kilometrov. A druhý zámer bol, chceli sme otestovať, či dokážete na skútri brázdiť svet a prechádzať tieto horské prechody. A myslím si, že dneska sa nám to potvrdilo, že nejde o kubatúru na tej motorke, ide o jazdca, ide o spôsob jazdy, nie je s tým vôbec žiadny problém, nikde nás to neobmedzovalo. Chcem povzbudiť všetkých skútristov, smelo vyrazte do sveta, ide o srdiečko, ide o jazdca, nie o to, koľko máte kilovatov pod zadkom.